Bojíš sa investovať, lebo trhy klesajú? Máš pocit, že prerábaš? Pravda je, že vtedy zarábaš najviac. Ukážem ti prečo. Predstav si, že investuješ pravidelne 100 eur mesačne. Prvý mesiac je hodnota podielu 100 eur. Kúpiš si jeden podiel. Druhý mesiac trh klesne o 50%. Panika. No teraz ťa taký istý podiel stojí iba 50 eur. Investuješ pravidelne a teda z tvojich 100 eur si práve kúpil 2 podiely. Spolu máš 3 podiely za 200 eur. Pokles spôsobil, že tvoja priemerná nákupná cena jedného podielu je 66,67 eur. Teraz stačí, aby sa trh vrátil tam, kde bol, na cenu 100 eur za podiel. A tvoje 3 podiely, ktoré si nakúpil, majú zrazu hodnotu 300 eur. Investoval si 200, teraz máš 300, čo je zisk 50%. Prečo? Lebo si kupoval aj počas poklesu a práve vďaka nemu. Pamätaj, pokles nie je strata. Stratou sa to stane iba vtedy, ak to v poklese predáš. Pravidelnosť a trpezlivosť porážajú paniku. Pre viac takýchto jednoduchých vysvetlení ohľadom investícií vieš, čo máš robiť.